Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa GitLabu. V dnešnej lekcii si ukážeme, ako pracovať s GitLabom s využitím editora VS Code. Otvoríme si terminál a presunieme sa do priečinku GitLabko. Tu si vytvoríme súbor readme. Využijem príkaz echo, ktorý sa využíva jednak na výpis do terminálu. Text bude GitLab a VS Code. Ak by som to nechal takto, tak jednoducho ten text sa vypíše do terminálu. Tu máme. Takže ja to chcem poslať do súboru readme. Tak pridám symbol väčší a meno súboru. Súbor bude readme. .md ako markdown. Enter. A teraz, keby som si nechal zobraziť súbory, tak vidím, že tu mám ten súbor readme. Lenže ja ten readme nechcem mimo týchto repozitárov, ale v nejakom novom repozitári. Takže ten readme odstraním pomocou rm a použijem moju skratku mkcd, čo znamená vytvor priečinok a presun sa do neho. Ten priečinok sa bude volať vskodko a som sa do neho aj presunul. No a teraz tam môžem vytvoriť ten súbor readme. Vytvorím si ešte aj súbor git ignore, kde budú súbory, ktoré bude git ignorovať. Využijem npx a stiahnem si git ignore, stiahnem si ho dočasne a potom to spustím vo verzii pre Node, pretože predpokladajme, že vytváram Node projekt. To vytvorí za mňa ten súbor .gitignore. Môžeme sa o tom presvedčiť. ls. Máme tu readme. A neukazujeme tu ten súbor .gitignore, lebo na iMacu súbory, ktoré začínajú bodkou, sú skryté. Ak ich chcem zobraziť, musím použiť ls-la. A mám ho tu. Vymažem si obrazovku a otvorím si Visual Studio Code. Môžem tu robiť takto, pretože mám ten Visual Studio Code v ceste. Teraz idem inicializovať git repozitár. Command Shift P, čím si otvorím paletu príkazov a to si nájdem git inicializuj repozitár. Súhlasím, bude to v priečinku VS Code. Máme dva nesledované súbory. Prejdem na kontrolu zdrojov, na kontrolu verzií a pridám obidva súbory na javisko a môžem ich aj uložiť, komitnúť. Dám úvodný commit. No a teraz si ešte pridám vzdialený repozitár. Presuniem sa na GitLab, nový projekt menom VS Code, vytvoriť, skopírujem si tú adresu prejdem do terminála git
vzdialený repozitár, pridaj origin, repozitár menom origin na tejto adrese. Máme to prepojené a teraz sa vrátim do VS Code a vyberiem si push. Dáme OK. Pozrieme sa na GitLab detaily. Máme tu ten úvodný commit. Môžeme meniť ten súbor readme aj priamo na GitLabe. Dáme edit a vložíme sem nejaký text pre HTML. Existuje lorem ipsum, niečo podobné existuje aj pre Markdown. Nakopírujeme, dajme túto úvodnú časť a vložíme ju sem. A dáme správu. A ako správu použijeme lorem markdownu. Commit. Teraz sa už líšia naše repozitáre, náš vzdialený repozitár a lokálny. Môžeme to vyskúšať synchronizovať. Zatiaľ to máme takto, dáme synchronizovať. Gitlog nebudem potrebovať. A vidíme, že treba stiahnuť jeden súbor. Máme to tu. Keď robíme zmeny, ktoré si navzájom neprotirečia, tak môžeme urobiť zmenu aj v lokálnom repozitári, aj v vzdialenom. Napríklad tu napíšem programovanie s Yetim. Vložím to a na vzdialenom repozitári zmením túto časť. Sem dám štvrtá časť. Správa bude štvrtá časť. Komitnem to. Podobne to urobím aj tu. Pridám na javisko a komitnem. Keby som to nepridal na javisko a napísal hneď správu, programovanie s Yetim, by som to chcel komitnúť, tak sa ma spýta VS Code, či chcem automaticky pridať na javisko všetky zmeny. Ak chcem to pridávať vždy, dám možnosť always. Ja to dám iba tento raz, to chcem. A idem to teraz synchronizovať. Odošlem to na GitLab. Musím to synchronizovať. Tak vyskúšam tieto dve značky. OK. A máme synchronizovanú verziu. My sme pridali programovanie s Yetim a GitLab pridal, myslím, tú štvrtú časť. Áno, je to tak. No a teraz skúsme urobiť niečo, kde nastane konflikt. Napríklad ja
na GitLabe, pridám v tom readme za programovanie s Yetim otáznik, výkričník. Takže dáme výkričník, komitneme to a lokálne tu pridám otáznik, uložím tú zmenu, pridám na javisko a dám otáznik. A teraz vidíme, že máme jednu zmenu, ktorú treba nahrať na vzdialený repozitár, a jednu zmenu, ktorú treba stiahnuť. Dáme synchronizovať. OK. A teraz, keď nastane konflikt, tak máme na výber, že či dám, aby vyhrala tá moja zmena, vtedy dám toto. Ja chcem mať otáznik. Keď chcem, aby vyhrala zmena prichádzajúca z GitLabu, tak dám túto možnosť. A niekedy môžeme použiť aj akceptuj obidve zmeny. Ja dám nech vyhrá GitLab. Takže dám pridaj prichádzajúcu zmenu. Čiže by mal vyhrať tento výkričník. Dobre, uložím to, pridám na javisko a dám výhra GitLabu, výhra pre výkričník, commit a môžem to synchronizovať. Prebieha synchronizácia, takže máme výkričník aj tu, aj na GitLabe. A týmto končím túto lekciu, kde sme sa venovali spolupráci Gitu, GitLabu a VS kódu. Majte sa.